Čaute ľudia, to som ja Peter Iko a dneska si zahráme Brawl Stars, ak mi vôbec pôjde. Lebo mi padali servery. Plus, daj tam to Suicide Pride, či ako sa volá. Yes! Takže ľudia, ne? Dobre, padli mi noví brawlery, Grom z mytického, Rico z mytického a Tara z oného. No z kreditov. Takže nebudem zdržavať a ideme na to. Jaj, pokúsime sa dať jeden minus. Come on, RT! Ty vole. Necho tam! Dobre. Dva, jedna. A mám. Gas. Gus. Gas, I'm the sauce. Yes. Ho. No. Bod nula. What the? To čo je? Kamo, nebuď donďa, ti prosím ťa. 2, 1. Oh, yes! Win! Tak to máme, ľudia. Pozborám si iba. No. A ideme teraz na Rika. Lebo s Gromom, či ako sa volá, sme dali už vin. Gramos. Spajkič. Ja budem mať za chvíľku Spajkiča. Ale ľudia, napíšte mi do komentárov, že koho si mám vybrať, že či Spajka alebo oného. Lebo ja som buď ona alebo Spajka. Takže mi pomôžte vybrať. A napíšte mi to do komentárov. Kamo, to je sám. Kamo, on tam je Showdown. Ja sa trochu bojím s Rikom, lebo Rico vie byť niekedy aj vážne slabý. Yes! Máme star dropy. Akože jeden. No, super rare a padlo nám. Come, what I heard. It's so now, it's forever. Tak teraz ideme starou, ja som starou dobrý. Ja som starou ani raz nezažil prehru. Koltík. Time for trouble. Kam on mi všetko vyžiera. No aj to na to doplatí, keď chcipne. Poď!
Haha, už mi to chce zobrať. Moju energiu. Kamo, jak nás videli. Showdown. Biam, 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 biam. Pim. Teraz musím hrať jednou rukou. Jau, čo mám na tom prste? Tam si. Poď sem. Poď, mám ťa. Poď. No nič. Tak to máme. Zase super, ty vole. Tak ja by som ľudia povedal, že som vám všetko ukázal, čo som chcel. A že... Tak si dáme ešte jednu hru, okej? Nebude nám vadiť. Now I'm forever. Forever. Nič neviem, Nita. Nič neviem, Primo. Nič neviem. Biam, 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 bari, bari. Tak si treba. Keď nevieš hrať. What? Kamoja, že bude odo mňa ďalej. Alice. Zdraj, Alisa, Palis. Neznášam všeli. Ale rank 3. No, tak ja by som povedal ľudia, no tak ešte jednu hru, keď to tak chce tá Piper, či ako sa volá. Piper asi. Paper. Paper, paper, oh, oh. Paper, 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 paper. What? Ne, ona mi to celé vyžere všetky 3. Nerob, prosím. GG, bro. What the čo? Zdraj. Ne. Kamo to... Kamo, ach. Pamper nechajú, ty vole. Tak dá znova. No už s tebou som dám. No tak ľudia, ja by som povedal, že to bude všetko, čo som vám chcel na dneska ukázať. A keby ste si ma chceli pridať do friendov, môj kód je GQ92LO9P8. A ja sa s vami lúčim, tak čau.